Prvá stavebná sporiteľňa vám prináša. Môcť tak bývať presne podľa svojich predstav, tak ako sme si to vysnívali. Ono, dá sa to, len treba vyriešiť otázku, kde na to vziať. A práve na túto tému sa porozprávame s riaditeľom odbytu prvej stavebnej sporiteľne, Kamilom Timurom. Čo ste pripravili pre všetkých tých, ktorí chcú zlepšiť svoje bývanie? Tentokrát sme pripravili mimoriadne výhodný úverový program a ten spočíva v tom, že čím vyšší úver si u nás zoberiete, tým lepšie, výhodnejšie podmienky máte. Napríklad, ja by som si chcel vylepšiť svoje bývanie. Veľa ľudí rieši takúto situáciu nevýhodným spotrebiteľským úverom, kde sú úroky 2-krát až 3-krát vyššie ako u nás pri porovnateľnom úvere bez založenia nehnuteľnosti vo výške 40 000. A keď si chcem kúpiť byt alebo dom, čiže potrebujem viac? Samozrejme, aj to je možné. Tu sme prišli s ponukou, kedy sme takéto úvery so zabezpečením nehnuteľnosťou vylepšili úrokovú sadzbu až o 1,2%. O akom konkrétne úroku hovoríme? Tu začínajú úroky už od 3,69% ročne, pričom po splnení podmienok na stavebný úver sa táto úroková sadzba pohybuje už od 2,9% ročne. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte kontaktovať ktoréhokoľvek obchodného zástupcu prvej stavebnej sporiteľne, aby porovnal aj ponuku PSS-ky s ktoroukoľvek konkurenčnou.